Climax. Nemůžeš vrátit čas, chtěl bys šlát rychlosti si promyslet, co bude dál, co bylo, nebude a co bude toť otázkou. A kolik stojí život, na to už si odpověz sám. Sám, sám, sám. Zapnite si pásy, chlapci, pozeral som taxi pánem v gume ako šumy, nemám čas sledovať značky, máte hygienické sačky, trhám asfalt, strhám policajným sirenám, predbieham auta. Dávaj bacha, motherfucker, je ešte príliš veľa vecí, príliš veľa ženských, čo na mňa čaká, nemôžem si dovoliť skapať, som dobrý chalan, čaká ma nádherný život, rap, kočky, auta. Držať mikrofón a držať volané má od seba ďaleko. Každá